Sviečkovú má falošnú. Falošné miesto je asi to, že zle proste vlastnosti. Falošná srnka. Vyzerá to zase jak z čias komunizmu. A ty si čo pamätáš konkrétne z čias komunizmu? Sladké mámení. Ak je niečo málo slané, tak prepač, to nemôže chutiť. Ak si videla rozprávku Sol nad zlato. Slané, podľa mňa to akurát slané. Renátka všetky jedla presála. Áno, áno, áno. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.